To čo si ide zohrať? Ja si dám na přespo. Ja som z hľadníka dostal. Dzieci, hopy, cukry, kubik, pędza nie jest skup, wesele.
sa skončila, spievajme si tralala, rozcvička sa skončila. Váš potlesk patrí deťom hudobno-tanečnej skupiny materskej školy v Nitrianskom Pravne. Ďakujeme, dievčatá a chlapci, vám, pani učiteľky, ďakujeme. A deti tak otvorili vlastne non-stop program.